Zdravím vás, dovolte, aby som sa predstavil. Som Pacho, hybský zbojník a špecializujem sa na problémy. Mnohí ma už poznáte. Pýtate sa, ako sa mám? Nuž, keď mi po mojich filmových dobrodružstvách vyplatili honorár, usúdil som, že je čas vrátiť sa do školy. Čo skoro budem robiť skúšky? Som už dosť veľký na to, aby som si rozšíril vodičák z mulice na plnokrvníka. Mám ešte v jeho riadení nejaké medzery, ale sú to len detaily. Trošku si pletiem predné nohy so zadnými. Teraz si však musím odskočiť domov. Mama práve faxovala, že pandúry robia mechiche na našom dvorčeku. Tak sa do toho poriadne obujme, nech nezmeškám večeru. What?
Yeah.
Oh!
What?